Ľudia, moje meno je Kajka127 a vítam u môjho ďalšieho videa. Tento raz už môžete ma vidieť, moju tvár, to som ja. A dneska si ideme ukázať moje dubsmashe. Takže ideme na to. Počkajte, dáme si takto, obľúbené je môj gumimasko, počkajte. Ja som len z gumimacko, a chutím veľmi sladko, ja som len ňami, čumličace gumimacko. A ideme na moje dubsmashe. Takže toto je moja profilovka, tak. Ideme len raz, práve tu a práve teraz, slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Ideme len raz. Ďalej, prepačte, niečo sa stalo. Tak, som späť, som sa už pozdravila a ideme na môj prvý dubsmash. Hej, všetky oči na mňa, lebo mám viac skill. Dokážeš sám, to dokážeme spolu. Život nám If you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. Toto vám neukazujem. Iba jeden život s tebou mi celý nestačí, mi nestačí. Toto vymažem. Delete. Už vymazané. Toto ste videli, teraz toto. Šiška. Asi pod Babu Joe. Milovala si ma vier, ty a ja náš malý sen. A ja som ti slúbil, že ťa neopustím, neodídem. Dobre. Maríša, posúdaj, mami sa nepýtaj, veď mama taká bola, keď ešte malá bola. A toto už je dneska. Mašinka, koučí se jí skovinka, jede do ďály, leze samý mužalí. Počkajte, ja som sa dosral. Počkajte, Ja som Kiska Kujová, chceš podpis kartu? Ja som Kiska Kujová, chceš podpis kartu? Happy birthday to you, happy birthday to you. Chcem na obed šunku a 4 vajcia. I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. Je tobě můžu vážně říct, jsem vítr v hurikán, já slyším non-stop. Je to táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tu jedinečnú moc. Dobre, takže toto sú moje dubsmashe. A my by sme si mohli robiť teraz nový dubsmash. Jaké si dáme? Klaudia prdí. Klaudia, ty si prdla. Toto je najlepšie. To si dáme ešte raz. Klaudia, ty si prdla. Toto si dám. Takže takto vyzerám teraz ja. Čaute. Ideme tak si krásne sadnúť za Paríž Eiffelov. Nevidno ma. Joj. Teraz. Klaudia, ty si prdla.
Klaudia, ty si zmrdla. To je dole. Klaudia. To si dám, zapneš? Ukážem vám moje kamarátky, ktoré mám v priateľoch. Takže keď ich chce... No, ja vám ich ukážem. 4 a Natálka nemá a Adela Dolušová. Hlave, myslí, len pozitívne, neúčísli, je to len v tvojej hlave, myslí, Dobre, a tu je... Aha, toto nechcete vedieť. Toto je kamarátka jedna. Toto ste videli, hej? Zdravie. borovíčka. Teraz mohli vidieť. Daj mi 100 eur. Daj mi 100 eur. Dobre, jaj, toto som čo urobila. Dobre, takže ideme na to. Ideme dabovať, ne? Fľaša to nič, to je budiš. Pijem vodu. Čo ešte? Takže ešte 3, 4. Daj mi 100 eur. Dobre. Takže toto je, počkajte. Daj mi 100 eur. Daj mi 100 eur. No, by tam nemuselo byť, ale dáme to tam. Takže toto je všetko z môjho videa. Takže čaute.